treba povedať aj o Lewisovi Hamiltonovi. Po závodovom vyjadrení povedal veľmi zaujímavú myšlienku, že toto bol fyzicky jeho najťažší závod, že sa najviac trápil, bojoval s autom. Úplne mu verím to, že bol to jeho najťažší pretek za dlhú dobu, lebo aj keď sme videli jeho onboardy, tak tá kamera sama ukazovala, aký je ten purposing, nie z hľadiska vizuálu, ale z hľadiska zvuku. My sme mohli počuť, ako tá kamera seká ten zvuk a furt počujeme také... Keď ti kamera pridáva 10 kg navyše, ja netuším, koľko ti musí v realite pridávať toho purposingu.